Krásny marcový deň vám praje Vladislava Spravodlivá a dnes by som chcela pohovoriť na tému eurovoľby a noví kandidáti do Europarlamentu. Je jar a s ním prichádza slniečko, pekné počasie a prináša nám so sebou znova sílu vstať a ísť ďalej. Po ťažkej a náročnej zime znova nám mobilizuje naše sily a chuť niečo organizovať, niečo sa zúčastniť, urobiť niečo dobré a pozitívne. Verím, že tomu tak bude aj v najbližších eurovoľbách, pretože osud Európy sa nevyvíja tak, ako by sa mal. Niekedy mám pocit, že žijeme iný čas a iný priestor, a veci, ktoré sa odohrávajú, sa nikdy nemali stať. Je to ako zlý sen a my sa z toho sna už musíme prebudiť. Keď som pozerala kandidátov do Europarlamentu, bola som aj príjemne, aj nepríjemne prekvapená vzhľadom na to, že sa tam ocitlo veľa známych zvučných mien z verejného života, právnici, reprezentanti rôznych médií, politických štruktúr a tak ďalej. Ja osobne si myslím, že pozícia v Europarlamente nie je takmer pre nikoho z nich, pretože je to iba pole a priestor vďaka eurovoľbám sa opätovne zviditeľniť. Pozícia v Europarlamente je úradnícka, je referentská, je to miesto, kde musí človek poctivo študovať prijímané zákony, zmeny, rozhodnutia za nás všetkých občanov všetkých európskych štátov. Táto obrovská zodpovednosť vytvára priestor nielen na manipulácie, zlé rozhodnutia, tlaky. Preto je nesmierne dôležité, aby sa týchto miest ujali ľudia, ktorí nepodliehajú akémukoľvek tlaku znútra či zvonku. My vieme o skorumpovanosti vysokých lídrov a predstaviteľov Európskej únie a vlád európskych. My vieme, že nám chcú zobrať právo veta. Ale my vieme a vidíme, ako sa národy európske búria, ako bojujú o svoju samostatnosť, o svoje vlastné práva, ktoré sa nahrádzajú európskymi proti ním vlastným. Keď si pozrieme len Holanďanov, ako prišli o svoju zem, keď si pozrieme farmárske protesty, vidíme, že ľudia sa búria. Tí, ktorí dlhé roky a možno aj celý život pracovali na svojich poliach, prišli o tieto polia, prišli o svoju prácu, o svoje výhody, o svoju existenciu. O tomto je Európska únia. Kto bude chrániť a brániť občanov Európskej únie, keď sa stane superveľmocou? Nejaká špeciálna európska armáda? Takto si vy, občania Veľkej Európy, predstavujete svoju budúcnosť. Rozhodnite vy v eurovoľbách, ako si vy predstavujete ten ďalší život v novej, slobodnej Európe. Pretože pokiaľ nebudeme mať voľbu, pokiaľ nebudeme mať mier a budú nás neustále tlačiť do toho, ako si máme postaviť dom a na akých autách máme jazdiť a kedy máme pracovať a kedy máme oddychovať, to nie je život. Preto pozorne počúvajte všetkých kandidátov do eurovolieb a tí, ktorí majú odbornú kvalifikáciu, ktorých potrebujeme tu v štáte, aby sa posilnili jednotlivé rezorty, regióny, tak tých nechajme doma. Toto je môj názor. A týmto sa musím aj prezradiť, že som jedna z tých, ktorá bola prizvaná do tejto bitky o pozície 15
slovenských predstaviteľov do Europarlamentu. Ale ja som obyčajný občan. Ja som jedna z vás. Ja som tá, ktorá bojuje už veľa rokov za náš národ, za náš štát, za naše práva a slobody. A preto sa nazdávam, že pokiaľ tí, ktorí si vypísali kandidátku do eurovolieb a nie, že necítia tak, ale nebudú tak konať, nemajú tam čo hľadať. Prajem inak všetkým kandidátom rovnakú mieru odhodlania a možnosti sa prejaviť, čo ale dobre vieme, že nemáme. Veľa z nás nemá tie prostriedky, nemá tie zvučné mená, ale máme chuť bojovať, biť sa za slovenský národ a práva slovenského občana. Ďakujem, že ste ma vypočuli.